Mokrá pohroma v popradských bytoch. Kto nezažil, nepochopí. To sú slová tejto ženy. Spálňa je úplne zakyčená, zatopená. Tu už máme odpojenú elektriku. Smutná, vytočená, asi všetko dokopy. Vráťme sa ale o 2 dní späť. Je piatok podvečer. Kilometro 3. Ľudia z bytovky hovoria, toto sú chlapi z firmy, ktorá rekonštruuje našu strechu. Dal si, no, kúkaj, jak sa to... Tebe nič mienič. Už majú zrejme po šichte a do aut nakladajú vrecia, pravdepodobne s cementom. Ešte malo. Ešte teba doma. To je firma. Aj policajt dal toto. Ten istý muž len o deň neskôr. Ráncové sa bere domů, sami domů sa cepli. To nikto nevidí, čo si to kúpil. Šéf stavebnej firmy včera nemal čas, sľúbil, že zábery si pozrie dnes, ani opakovane však telefón nezdvíhal. Ľudia z bytovky ale chcú vedieť, či materiál zo stavby zmizol. A ak áno, kto to zaplatí? Je uzatvorená pevná zmluva o dielo, takže tam nemôže dojsť k navýšeniu sumy. To však nedáva odpoveď na otázku, či všade bude toľko materiálu, koľko treba. Stavebný dozor nemajú. Ak sú stavby realizované dodávateľsky, stavebný dozor nie je povinný. Nad akýmsi strážnym psom domovníčka ani neuvažovala, pretože firme od začiatku dôveruje. Má veľmi dobré referencie, spravila už množstvo striech, nikdy nemala problémy. Napriek tomu odborníčka odporúča, aby pri podobných rekonštrukciách stavebný dozor bol pre istotu. Dohliadne na to, aby tie práce boli zrealizované odborne a že naozaj tá firma bude fakturovať to, čo je skutočne zrealizované. Podľa domovníčky voda si našla cestu do 13 bytov. Nie všade ale museli podkladať vedrá. Opravu sľúbila firma, ktorá strechu rekonštruuje. Marek Vnenčák, televízia Markíza.